Moje meno je Jana a momentálne sa nachádzam na prvom pobyte v Renona Rehabilitation so svojím synom, dvojročným Dominikom. Dominik sa narodil v 42. týždni tehotenstva s váhou 3640 gramov a výškou 52 cm. Narodil sa v podstate ako zdravé dieťa, kde v 3. mesiaci mu diagnostikovali hypermobilitu a hypotóniu. Vlastne s týmto sme bojovali, chodívali sme cvičiť, do 1 roka sme cvičili Vojtovú metódu a v podstate Dominik ako samostatné dieťa sa začal pretáčať až koncom 10. mesiaca. No a štvorkovať začínal v 14. mesiaci svojho života, čiže v podstate dovtedy bol ako dieťa, ktoré len ležalo, nezaujímalo v podstate ani okolie nič. Do Renony sme sa dostali, keď mal Dominik 2 roky. A v tomto období, keď sme vlastne sem prišli, tak začal, alebo už vedel sa postaviť samostatne popri nejakom nábytku, spraviť pár kročkov, ale vedel dobre štvorkovať. Avšak tým Renony mu veľmi veľa dali, za ten čas ho pohli či už motoricky, ale aj psychicky. V podstate za pár dní, ktoré tu absolvoval, za v podstate 10 dní začal sám chodiť. S pomocou teda kočiara detského, čo bol veľký úspech, pretože veľmi sa bál vôbec vykročiť do akéhokoľvek prostredia, pretože tá hypotónia mu to nedovolovala. Svaly, ktoré mal, boli príliš slabé na to, aby vôbec spravil nejaký krok. Cvičenie, ktorým tu cvičil, či už na loptách alebo nejaké podporné cvičenia, sme si všimli už doma s manželom, že mu posilnili svalstvo. Či už svalstvo na nohách, aj svalstvo vlastne bedrových kĺbov a brucha. A tým pádom začal chodiť, čo je vlastne pre nás obrovský úspech. A vlastne nie to len, že chodí, ale on ide a teší sa z toho všetkého, že ide a kráča a usmieva sa. No a Renona mu dala nielen to, že chodí, že ho vlastne posunula ďalej motoricky, ale aj psychicky. Tým, že vlastne on do dnešného dňa nepoužíval ruky používal na hru, ale nedokázal sa vlastne ničoho chytiť, pretože to bral ako odpor. Dneska proste čokoľvek sa chytí, chodí popri tom a vlastne teší sa z toho a takisto vlastne zaujíma sa o okolie, o ľudí navzájom, pozoruje všetko, každému všetko berie, doteraz ktokoľvek, čo niečo mal v ruke, ho nezaujímalo, takže vlastne ide dopredu týmto. Veľmi by som chcela poďakovať vlastne všetkým týmto rehabilitačným sestričkám alebo celému tomu rehabilitačnému tímu, pretože ho posunuli fakt veľmi ďaleko a vlastne je to obrovské ďakujem, ktoré im chcem dať. No. Okrem toho by som chcela vlastne poďakovať nielen týmto rehabilitačným sestrám, ale vlastne celému tímu, ktorý tu nás spolupracuje, či už to vlastne asistentky, ktoré sa starajú nielen o malých pacientov, ale starajú sa vlastne o rodičov, spríjemňujú im ten pobyt tu na tých pár hodín, ktoré tu strávia dennodenne. A veľmi by som chcela odporúčiť vlastne toto zariadenie a vlastne s manželom ľutujeme, že sme vlastne neprišli sem skôr a určite by Dominikovi pomohli skôr chodiť. Ďakujem za všetko. Obrovské ďakujem. No, ty si šikovný, ty si šikovka.